Úroveň 17. Dopravník. Bezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entít. Úroveň 17 je 18. úrovňou Backrooms. Popis. Úroveň 17 sa javí ako nekonečný labyrint vnútornej štruktúry námornej lietadlovej lode. Úroveň tvoria chodby a schodiská typické pre lietadlové lode triedy Essex. Občas možno naraziť na zaplavenú chodbu. Tieto chodby sú jednosmerné východy spojené priamo s povrchovými miestnosťami 7. úrovne. Úroveň 17 je väčšinou bez entít. Nachádza sa na nej len jediná exkluzívna entita. Tieto entity, známe ako otlačky, sú dvojníkmi minulých cestovateľov, ktorí preskúmali 17. úroveň. Hoci nie sú fyzicky nebezpečné, pohľad na ne spôsobuje z neznámych dôvodov veľké utrpenie. Tento účinok sa zosilní, keď sa jednej z týchto entít pozriete do očí, čo zvyčajne vedie k tomu, že cestovateľ upadne do bezvedomia na 3 až 4 hodiny a v extrémnych prípadoch môže viesť až k mozgovej smrti. Ak sa vydáte hore po niekoľkých poschodiach schodov, dostanete sa do horných vrstiev 17. úrovne. Tieto horné poschodia majú zapečatené priesvitné okná a dvere, z ktorých vyžaruje neidentifikovateľné svetlo. Keď sa svetlo vyžarované z týchto okien dostane do kontaktu s cestovateľom, spôsobí, že pľúca tohto pocestného sa pomaly naplnia vodou. Voda bude plniť pľúca pútnika dovtedy, kým od svetla neodstúpi, alebo kým nezomrie, podľa toho, čo nastane skôr. Základne, komunity a opevnenia. Nie sú známe žiadne známe základne, komunity alebo opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Do úrovne 17 sa dostanete, ak na úrovni 7 nájdete ponorený zdroj svetla. Plávanie do tohto zdroju svetla prenesie cestovateľa do miestnosti, ktorá sa svojím dizajnom podobá balastu ponorky. Z miestnosti otečie voda a umožní sa vstup do spodnej vrstvy 17. úrovne. Východy. Východ z úrovne 17 možno uskutočniť troma rôznymi spôsobmi. Prvým spôsobom je stúpanie po schodoch hornej vrstvy, ktorá vás nakoniec zavedie k kovovým červeným dverám, ktoré vedú do 11. úrovne. Ďalším spôsobom, ako opustiť úroveň, je nájsť zaplavenú chodbu v spodnej vrstve. Tieto zaplavené chodby vedú do povrchových miestností 7. úrovne. Hoci je to zriedkavé, možno nájsť pravidelný východ vedúci do úrovne 18.